Vitajte v projekte Mahabán Villas, súkromnom rezidenčnom projekte len 300 metrov od pláže na thajskom ostrove Koh Samui. Tento uzavretý areál ponúka 20 prémiových víl so súkromnými bazénmi, navrhnutých pre maximálne pohodlie, súkromie a moderné tropické bývanie. Vila A je najväčšia vila v projekte. Ponúka 4 spálne, priestrannú dennú časť a veľkorysý pozemok. Súčasťou sú 2 parkovacie miesta, veľká terasa a súkromný infinity bazén. Ideálna voľba pre väčšie rodiny alebo prémiový prenájom. Vila B má 4 spálne a praktický pôdorys, ktorý ponúka komfort bez kompromisov. Disponuje súkromným bazénom, upravenou záhradou a 2 parkovacími miestami. Vila C ponúka premyslený pôdorys s 3 spálňami, ktorý je vhodný pre rodiny alebo krátkodobý prenájom. Vila D je najkompaktnejší typ vily. Útulná dvojspálňová jednotka so súkromným bazénom a všetkým potrebným komfortom v efektívnom dispozičnom riešení. Spálne vo všetkých vilách sú svetlé, priestranné a navrhnuté v modernom tropickom štýle. Veľké okná prepúšťajú prirodzené svetlo a vytvárajú príjemnú atmosféru na oddych. Kúpeľne sú vybavené kvalitnými materiálmi, walk-in sprchami a čistým, moderným dizajnom. Obývacia izba je prepojená s kuchyňou a vonkajšou terasou, čo vytvára otvorený a vzdušný priestor vhodný na každodenný život aj stretnutia s priateľmi. Recepčná budova doplňa celý projekt príjemným hotelovým zázemím. Ponúka kontrolovaný vstup a profesionálnu správu, ktorá sa stará o majiteľov aj hostí. Mahabán Villas spája prémiové bývanie a výnimočnú investíciu.